Kamienicy. Bašujem drogy a mŕtvolu. Bašujem siroty a mŕtvoly. Už sme v Česku. Prvýkrát v živote. Česko. A vyzerá to rovnako ako na Slovensku. Nečakane. Cez ručnú otočiť. Ja mám elektronicu, keď ti to všetko môžem. Ne. Mal si kúpiť manuál. Česko! Metrolinka, áno. I'm too good for this. Easy! Ty to už točíš? Ne. Jej. Zvládol som to do prachu. Točíš to? Jo. Točíš to? Jo. Točíš to? Točíš to? Ne, ne, ne. Teda. Made in Prague. Na Moskvu a to, že sme v Moskvu a sme rovno pod Václavom. Už je ti prilesil, že... Najlepšie na svete. To sú najlepšie okuliare na svete. Nič na to hlavne nehovo. Snapšie okuliare na svete. Už to ide. No to ide. Zvládol som to do Prahy. Vedel som, že na ktorých tu býva veľa ľudí. A že až toľko ľudí. Semafóry netreba? Jo. No toto je masaker akože. Koľko ľudí tu? Zo pár ľudí tu je, no. A, musím povedať, že to je zúplne. Wow! Teslo vidím prvý, kde ho ťa mám? Wow! Toto je doslova hromadná doprava. Wow, tam je koľko ľudí hore. Rokoko. Starbucks! To nikto ešte nevidel, Starbucks. Maťo, našiel som jednu, našiel som. To tu majú na každom kroku. No, toto. A to povedáš, to všade nájdeš. Hrávové lízatko. To na Slovensku nenájdeš. To lízatka musím získať. Nemôžem odísť z Prahy, takým ho nezískam. Terka? Zbehneš po tri trahové lízatka. Mne to bolo jasné, ale to odísť, to kým to nezoberiem. Mamo, nepozeraj na to, peniaz na to nemáš, poďme ďalej. To je obchod. Toto že je obchod? To tam sú tie veci, tie vrapské, vlastne. Tu by som chcel plniť v hore, a to je okolo. Vytúruj to poriadne. Vemečku je dobre. Vytúruj to poriadne. Škoda koní. Celú Prahu prejde. Za minútu a pol, keď mám. Ahojte ľudko, ja tam okne, ale vidím. Sagan. Peter Sagan. Otvárajte kasíno, ja som chutnavý. Nalejte mikrofónu. Už som zistil, že A znamená Praha. Na SPZ-ke. Slovák. Za 50 eur tam skočí. Máš? Ak, mama, ak budem rýchly, tak nie. Ak budem rýchly, tak ma nezavrú.
iba malé percento ľudí ma odoberá. Subscribe. Múzeum. To je zrák môj Minecraft dom, ty koko. All the way we go. Down, run, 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 run. Down the way we go. Oh. I'm going to feel free. Going to the heart. Môžem ísť domov. Fotky už mám spravené. Chváliť sa môžem, fotky mám spravené. Pozor, schod. To bolo zo strany, samozrejme. To bolo zo strany. To podriš, opa. Čo? Toto? To videl každý. Ono ma to hypnotizuje. Ono sa to reálne tačí. To je na to strašidelné. Je oči? Ej, ty si točie. Už to bude. Ešte minútu. Tam je otec. Vidíš tu smrtku? Kde? Ja aj vidím. A je to divadle. A to nie. A na kúmi letel balón. Toto stačí, aby si dostal potlesk. Víš, koľko málo stačí. Kajú v most. Veterán. Ďalší. Remene se mene holmene sestry. My reholne sestry. My reholne sestry. Noha. Čo? Čo je to? Tam skrytú šťastku má vyhneď vedľa. A tu je? Tu je Lachtan Ed. Tu by mal byť vo lade. Stojky robí. Taký vodný pes. Na to slova. To je taký vodný pes. Tučňa. Tam sú. Kde? Tam pri tých deťoch. Ideme trojka. Run. Parkour. Som tady, nezastavujem. Tučňa. Zase ďalší deň. To je akšená ten kúpalisku. Už pláva. Tento je proste v tieni.
Aj tam sú, tam je voľa. Á, vidím, vidím. Vidíš sa to nedokolo? Kde hne plávajú? Ešte pláva? Ešte pláva? Ahoj. Si môj. Adoptujem si ťa po domov. Domov ideš so mnou. Domov ideš so mnou. Ideš domov so mnou. Môj si. Môj si. Jak sa volá ten z Madagaskaru, to je oný. Ten najmladší. Ja neviem, často to bolo, že vojne. Vojne. Vojne, vojne. Pelová. Už bude od pelu. Ah, má pel. Čo má pel? Súb je hore. Teroristi. Tam sú teroristi. Derga. Derga. No, teroristi. Á, netoším. Netoším. Tati východňár. Poď, pošebereme še dolu. Tati tam slivo vycúpa linku.